Dobrý deň z Techhausu, pozdravujem vás Juraj Grafik z ďalšej videorecenzie alebo teda predstavenia ďalšieho produktu, ktorý si viete zakúpiť v našom obchode, či už techhouse.sk alebo techhouse.cz. Dnes sa budeme venovať značke Pioneer DJ, tak ako ste poväčšinou zvyknutí. No a najviac to bude zaujímavé pre ľudí, ktorí sa nie tak úplne profesionálne venujú DJingu. Budeme sa totiž to baviť o takom špecifickom entry leveli s označením VGO. Je to projekt, ktorý už funguje niekoľko rokov v Pioneer DJ a dokonca táto konzolka bola na trhu skôr, ako napríklad prišlo SBčko a RBčko. Čiže pamätám si, že niekoľko rokov dozadu si to niektorí DJ kupovali ako tú najlasnejšiu, najmenšiu konzolu, ktorú mohli od Pioneer DJ mať. Potom samozrejme došla tá spomínaná SBčka, teraz v poslednej dobe RBčka, takže tí, nazvime to entry, DJ začínajúci, sa vrhli skôr na tento modelový rad. Ono je to aj logické, to VGO má také určité obmedzenia, ale podstatná je tá funkčnosť a tá kompatibilita so zariadeniami a to sa bavíme o telefónoch a tabletoch. Základ ale je, aby mali toto logo, čiže odhryznuté jablčko, čiže sú to Apple zariadenia alebo teda iOS kompatibilné. No a presne ku ním je určená táto konzola, ale nie je to úplne tak, že na 100% tomu. Dá sa použiť aj cez klasické pripojenie USB-čkom priamo k vášmu notebooku. Práve to ošetruje VGO 4. Bola upgradeovaná tak, aby bola plne kompatibilná so softverom Rekordbox DJ. Táto konzola v prvom rade, by sme si mohli na úvod povedať, pre koho je zaujímavá, pretože niektorí z vás možno toto video vypnú, lebo pre vás jednoducho nie je to pre profesionálnych DJ-ov. Toto neťahajte do klubu. Toto asi by som ja osobne nebral moc na nejaký oficiálny event alebo nejaké podujatie. Čiže bavíme sa o vysoko hobby zariadení, ktoré má ale obrovské výhody a to je teda hlavne tá skladnosť, že je to veľmi maličké. A no a čo je podstatné, nepotrebujete k tomu nejaký super výkonný notebook alebo počítač. Ako som spomínal, funguje to s vašim telefónom alebo tabletom. Na tú funkčnosť sa za chvíľočku pozrieme. Ja by som možno na úvod sa trošku viac zameral na ten obsah tej konzoly, čiže ako to má vstupy, výstupy, aké ovládacie prvky tam nájdeme, tak poďme sa na to spoločne pozrieť. V rukách teda držím Pioneer VGO 4. Je to čisto plastová záležitosť, i keď teda použité veľmi na oko príjemné plasty. Na bočnej strane nájdete možnosť zapojenia sluchadiel. Je tu veľký aj malý jack, čo mimochodom napríklad na RBčku máte možnosť iba malého jacku. Takže tu si zapojíte svoje sluchadla. No a poďme teda na tú zadnú časť. Tu už máme zapojené káble, takzvané cinčové. Takže toto je master, ktorým sa napájate do vašich reproduktorov, do nejakej vežičky alebo prípadne nejakého seriózneho sound systému. Ďalej tu máme vstup na mikrofón, ktorý je z vrchnej strany regulovateľný. Bavíme sa len o hlasitosti, čiže žiadne korekcie basy, stredy, výšky. Tu už máme vlastne port, ktorý nám slúži na pripojenie zariadenia, z ktorého hráme. A je tu možnosť USBčka, no a samozrejme nechýba trafo, tak aby bolo zariadenie v elektrike, aby sa nabíjalo. Takže toľko, čo sa týka tých ovládacích prvkov. Poďme sa pozrieť na tú vrchnú časť. Táto konzola má všetko, čo konzola má mať. To je veľká filozofická veta a la pán predseda parlamentu, ale je to v podstate tak. Nájdeme tu tzv. Tempo, alebo teda pitch fadery, ktoré majú v strede zarážku, sú na obi dvoch stranách, ako vidíte. Tu nám aj krásne reagujú v tom tabletíku. No, veľmi zaujímavé je riešenie, že všetky ovládacie prvky sú tak geometricky usporiadané popri tanieroch, je to zrkadlovo, čiže na obi dvoch stranách konzoly sa deje presne to isté. Takže začneme klasickým tlačidlom Q Play. Máme tu 4 Q body, ktoré sa dajú jednoduchým tlačidlom prepnúť do sample módu. Čiže viete si tam púšťať nejaké sample, sirenky a iné hlúposti. Tanierik je veľmi krásne vkusne podsvietený. Počas hrania krásne bliká. Takže
vidíte, že to beha, takže vidíte, čo ten track vám teoreticky robí. Vrchná časť sa venuje loopom, čiže máme tu možnosť aktivácie loopu, vieme ho o polovičku skrátiť alebo zdvojnásobiť, to si ešte ukážeme. No a máme tu pad fx, to sú tri efekty, ktoré si priamo v zariadení nastavíte a týmto ich aktivujete. Je tu aj sync button, no a shift nám slúži na doplnkové funkcie. Poviem príklad, pri stlačení shiftu viete track pretáčať ďalej, čiže viete sa v ňom posúvať rýchlejšie, čo je super, keď chcete napríklad sa dostať na nejakú strednú časť tej pesničky a chcete si skontrolovať, že čo sa tam deje. Samozrejme, keď stlačíte Shift a Q, tak sa vrátite na začiatok pesničky. Táto časť je na môj vkus trošku chudobnejšia. No. Máme tu len basy a výšky. Tento trend je napríklad pri najvlastnejšej a najmenšej konzole Numark Party Mix. Je tu celkom schopný filter, ktorý ale zaberá skôr v tej druhej časti svojho priebehu. Nechýba ani brow stlačidlo, ktorým sa pohybujeme v knižnici trackov. Pri stlačení tlačidla load sa nám track krásne načíta. Máme tu možnosť samozrejme nastavenia si hlasitosti sluchadiel, plus vieme si prepnúť, či počujeme v sluchadlách master, to znamená ten celý zvuk, ktorý nám ide von, a vieme si tam domiešavať buď jednotku alebo dvojku. Nemáte možnosť nejakým spôsobom si riešiť tú premiešavaciu hlasitosť. Proste buď vám hra jedno, druhé, obidve naraz, alebo si to prepínate ešte s tým mástrom. Nechybajú šabličky a je tu ešte crossfader. Takže v podstate, čo sa tohto týka, konzolka ako taká má všetko, čo má mať, a je použiteľná na v podstate aj klasický DJing. Je tu ešte teda tá vrchná šachta, do ktorej viete dať tablet, prípadne aj ten mobilný telefón. Myslím si, že je na čase sa s konzolkou trošku pohrať. Už sme sa dozvedeli tie základné informácie, takže poďme na to. Zariadenie máme konektnuté na iPad. Je to mini verzia, ktorá myslím si, že je celkom dostačujúca. Ja som si ju dal takto špeciálne na tento náš stojan. Samozrejme dá sa dať aj do tohto slotu, ale aby som to mal aj ja trošku viac po ruke, aby by ste to mali viditeľnejšie. Mám to spojené teda s tou aplikáciou, ktorú si viete zdarma stiahnuť na App Store. Ten vás samozrejme upozorní hneď pri spustení, že bolo by super mať pro verziu. Áno, bolo by super, lebo napríklad taký sampler vám tam nefunguje a nejaké ďalšie funkcie. Nevadí, na také klasické vyšantenie vám to stačí. Takže, čo sa týka hľadania trackov, tak je to jednoduché, viete ísť klasickým spôsobom buď takto, alebo si stlačíte browse a pohybujete sa pekne na konzole, stlačením load si vlastne track priamo naloadujete. Ja ho tu už mám. Môžeme si ukázať napríklad, ako funguje ten shift, to je celkom zaujímavé. Takže viete sa po tom tracku pohybovať. Celkom zaujímavé je teda to vykreslenie, máte tu také nejaké pseudo 2 gramofóniky, ako náhle pustíte play, tak veľmi dôležité svieti tu svietelko, ktorý vám nasvieti ten virtuálny tanierik. Tá prenoska sa pohybuje presne po tom tanieri, to je super. Takže minimálne taký ten DJ-ský feeling z toho môžete mať. Poďme sa pozrieť na tie funkcie, takže tu som si označil Cubot, robí sa to jednoduchým spôsobom, kde to chcete označiť, tam si to označíte, prípadne sa viete posúvať priamo. Zaujímavé je, že aplikácia vám vlastne ten waveform zväčší, aby ste ho videli podrobnejšie. Teraz sa takto odzoomuje, že môžeme si ho označiť, takže máme tu nejaké Cubody. To je úplne easy, pokiaľ chcete Cubot vymazať, stlačíte Shift, konkrétne číselko, šup, Cubot nám zmizol.
ideme na lupovačky, tá horná časť. Takže máme to nalupované a ideme skrasovať. Predĺžujem. Stlačením tlačidla lúp sa z toho lúpu dostaneme smerom von. Máme tu teda ešte tú efektovú jednotku. To si vieme nastavovať túto v tejto spodnej časti. Čiže konkrétne tu máme ten záber toho echa. Pekné, čo poviete. Je tu ešte, máme tu nastavené Shabby Cat Gate. Efekty sú samozrejme nastaviteľné. Tu si viete nastaviť tú základnú slučku, ktorú chcete mať po aktivácii tlačidla loop. Čiže keď dáme napríklad štvorkovú, tak automaticky sme v štvorkovom loope a ten si skrácujeme 2, 1, 5, 4, 8, 16. Takže je to úplne že easy. Samozrejme viete pridávať a spomalovať. Táto notička je tu tzv. Master tempo. Čiže aby sa nám nerozbila tónina. Tu už pri týchto náročnejších operáciách je trošku vidieť, že ten tablet je starší a úplne nestíha to grafické rozhranie, ale myslím, že ho už mám cez nejaké 3 roky, takže v podstate je to super. Veľmi milo ma prekvapil aj zvukový engine, naozaj to hrá veľmi, veľmi pekne dynamicky. Nie je to tak ako kedysi, keď ste si kúpili vlastnú konzolu, že to proste nemalo zvuk, nemalo tú dynamiku. Naozaj tá zvuková karta je tam perfektná a ten zvuk z toho leze super. Je to počuť aj v sluchátkach, je to počuť aj na tom mástri, takže človek si to užije. Trošku sklamanie sú tie korekcie, no vypočujte si, že prečo, to pretočí. Som stiahol basy, to sú výšky. Keď sú stiahnuté basy aj výšky, tak tá priepustnosť je obrovská, čiže extra veľa sa tam toho nedieje. Pioneer asi predpokladá, že ten, kto sa bude na tejto konzole hrať, tak nejaký top DJ nebude, čiže nebude potrebovať nejakým extrémnym spôsobom zasahovať do tých korekcií. Ide tam skôr o to premiešavanie, hranie sa s efektikmi, s loopikmi. Takže ten equalizer tu máte, viete ho použiť. Nakoľko je dobrý, už nechám na vašom uvážení. Filter. On zabera podľa mňa až niekde pomaly tu, hej. OK. Teraz si to idem ešte zapojiť na telefón, aby ste videli, ako to vyzerá na menšej obrazovke. Pioneer Vigo 4 som si napojil na iPhone 7 Plus, čo je teda celkom slušná uhlopriečka. Dal som si ho pekne do tohto slotu. Mám tu upgradeovanú vyššiu verziu. A čo je zaujímavé, tak tu už trošku lepšie funguje ten sync. Dá sa povedať, že je presnejší. Akože brutálne je presný, takže paradička. Priamo tu v telefóne si viete mimochodom, gény sú automatické, ale viete si ich doladiť, pokiaľ potrebujete. Čiže máte tu solo gainy. Teoreticky tu viete používať aj trojpasmový equalizer, tak ako v tej základnej verzii. Zaujímavá je táto efektová jednotka.
iný efekt. Je tu vlastne XY-ový takýto dotykový panel, kde viete ovládať priebeh toho efektu plus zároveň jeho filtráciu, čiže buď do basov alebo výšok. Okay, now we're back again. Of course, you're listening to WBAI. You are To je niečo mi vyhodilo, že reverb si viem, či beat reverb si viem dokúpiť. Výborne. Takže ďalšie efekty za príplatok. V dnešnom videu som vám chcel ukázať a hlavne predstaviť poslednú verziu konzoly Pioneer DJ Vigo 4. Tá je určená na používanie so softverom Rekordbox, ale takisto je plne kompatibilná, ako ste videli, aj perfektne funkčná s iOS zariadeniami, čiže napríklad iPad alebo iPhonik, veľmi obľúbený a masovo zastúpený vo vreckách mnohých mladých ľudí, a práve pre nich je táto konzola určená. Čiže pokiaľ nie si profesionálny DJ, ale chceš nejakým spôsobom tak trošku začať kafrať do toho DJingu, táto konzolka je super, lebo napojíš si tam telefónik, hráš si svoje obľúbené pesničky, vieš to zobrať na chatu, vieš to zobrať na bytovú party, na nejaký mikroskopický malý event, nejakú oslavu, a vieš tam zažiariť, že áno, ja som DJ. No a keď ťa to chytí, keď ťa to bude baviť, tak potom vieš prejsť na tie profesionálne zariadenia od Pioneer DJ. Takže je to určené pre vás začiatočníkov, ktorí si to chcete vyskúšať, komu takisto vyhovuje nejaké veľmi jednoduché a základné púšťanie, používanie efektov. Je to určite skvelá voľba. Toto zariadenie prekvapí naozaj veľmi dobrým zvukom. Samozrejme, nepatrí medzi najlacnejšie, ale tak o tom je Pioneer DJ. Určite vám budú proste predávať niečo lacné, len aby to fungovalo, tak ako niektorí iní výrobcovia so svetelkami. OK, ja mám túto konzolu teraz strčenú v takom prepravnom kufri. Ako vidíte, perfektne tam sadne. Určite odporúčam dokúpiť. Je to priamo od Pioneer DJ. Je to back určený na Vigo 3 Plus, čiže aj novšie produkty, a takisto tam viete dať aj SB2, prípadne RBčko, takže určite si pri svojom nákupe v Tech House pýtajte aj doplnkové príslušenstvo. No a na záver tohto videa, kto úplne najviac nad tým rozmýšľa, ponúkame aj jeden veľmi špecifický a špeciálny set, ktorý nájdete naozaj len v našom e-shope, a je to kompletný bundle, kde viete zakúpiť konzolu, reproduktory, aj slúchadlá. Takže v popise tohto výrobku nájdete link, tu teda ponúkam obrázok, kde si viete pozrieť všetky tie produkty spolu, takisto aj zvýhodnenú a perfektnú cenu. Ja vám ďakujem za pozornosť, no a teším sa opäť, dovidenia pri ďalšej videorecenzii z Tech House.